Ahoj priatelia, vítam vás na mojej túľavej kamere. No a dneska konečne som našiel ten čas a môžem sa vybrať na Sheffield Island, na ten majak, ktorý som vám slúbil ešte v prvej epizóde. Počasie je asi 21 stupňov, neprší, aj keď je veľmi zamračené, čo mi celkom vyhovuje, pretože sme mali asi 3 dní horúčavy nad 35 stupňov, pocitovo okolo 40. Takže som celkom rád, že sa ochladilo, preto mám na sebe aj tú bundu, lebo normálne ako není to bežné v takomto období, pretože koniec júna býva väčšinou oveľa teplejší, čo v podstate aj bol, ale všetko sa zmenilo. Takže ideme sa pozrieť, čo nás bude čakať. Loďka by už mala byť pristavená, takže sa ideme pozrieť, ako to vypadá tu na rieke. Áno, loďka nás už čaká. Tu nás vidíte, trénujú loďkári, pretože v podstate je tu na pár klubov a väčšinou trénujú v podstate celý deň. No, celý deň záleží ako, lebo okolo obeda v lete to býva horúco, ale ráno definitívne a večer ich tu nám možno stále vidieť počas celého leta. Takže ja sa idem pozrieť na tú našu loď. Bol som na nej už niekoľkokrát, lebo keď chodím fotiť na tú takú výstavu, čo tu nabýva, na boat show, tak vtedy väčšinou sa vždy preveziem, aby som mal trošku zmenu. Čo je dobré, nevidím veľa ľudí. Tu nám mi to ani tak nevadí, ale potom, keď na ostrove pristaneme, tak je lepšie, keď to je prázdnejšie, bude sa mi lepšie fotiť, prípadne chcem urobiť nejaké iné video. Tu na tento majak v pozadí, to není skutočný majak, to je miestna reštaurácia, kde sa podávajú morské jedlá, teda seafood. Takže keby ste boli hladní, tak odporúčam, celkom dobre tam varia. Hey. Welcome aboard. Please watch your step. Yeah, thank you. No a už som na lodi, takže už len čakať, až vyrazíme. Tam v diaľke je možno vidieť nový most, ktorý je vo výstavbe. No a stále vidno ľudí, ako trénujú. Dúfam, že plavba bude dobrá, aj keď krátka. No a dúfam, že už nebude pršať. Bola malá šanca, ale vypadá, že sa to úplne zmenilo. Tak tu sme na rieke a vyplávame za chvíľku do Long Island Sound. Ešte je to chvíľka, odhadujem taký slabší kilometer. Pred nami je stále veľa loďkárov, tu na v diaľke. Ale výborné je, že naozaj to počasie je v podstate veľmi príjemné a pre mňa na fotenie bude úplne ideálne. No a dúfam, že vám to nebude prekážať tiež, lebo vás zoberiem na nejaké nové miesto. Ako môžete vidieť, všade okolo nás sú zaparkované lode, pretože sú tu v podstate je to obrovský prístav, kde je veľa malých, vo väčšine prípadov súkromných lodí, ktoré tu na majitelia väčšinou na leto spúšťajú na vodu, lebo v zime sa tie lode vyberajú kvôli zlému počasiu, vetru a v podstate, aby boli zazimované.
No a tu už opúšťame areu, kde sú lode a vydávame sa viacej na otvorenú časť. Ešte stále tu vidíme posledných kajakárov, alebo neviem, ako sa volajú títo, ktorí veslujú. No ale tu už je ešte zo pár zaparkovaných lodí a tam ďalej ešte bude po ľavej strane jeden veľký prístav takisto, kde sa parkujú lode. Tam v podstate býva ten festival, ktorý som spomínal. Teda není to festival, ale je to taký, je to boat show, je to v podstate lodná show, kde sa predávajú lode alebo sa ukazujú. Máte prístup k ním, môžete sa ísť pozrieť dovnútra na niektoré nie, pretože tie veľmi drahé to majú svoje pravidlá, tak nepustia tam každého. Ale viac menej som sa vždy dostal na každú, pretože keď som tam ako fotograf, tak tí ľudia sú ochotnejší. Tu už vidíte po ľavej strane to miesto, ktoré som vám spomínal, kde sa konajú tie boat show, výstavy lodí a predaj. Ako teraz sú tam zaparkované rôzne lode súkromné alebo firemné, ale v podstate na jeseň sa to všetko vyprázdni a celé toto miesto je vlastne určené len pre lode, ktoré sú tam buď na výstavu alebo na predaj. V podstate všade okolo vás to dýcha morom a viete, že ste pri pobreží, aj keď nie sme blízko úplne otvoreného mora, ale ten pobrežný život tu naozaj cítiť na každom kroku. Človek si to až úplne neuvedomuje, lebo mu to príde také úplne samozrejme a nič ho na tom neprekvapí. Tu na ľavej strane vidíte pláž, na ktorú chodím. Vidno tam také malé plachetničky tu na začiatku a v podstate to je pláž, na ktorej som robil moje prvé video. Takže tu začína tá pláž a ja som vtedy bol na opačnej časti a neprešiel som celú, ale tá pláž je naozaj pomerne veľká. Tu je taká škola, v podstate robia tu na kurzy pre deti, na plachetnice, ale je možné si aj vypožičať buď kajaky alebo plachetnice. Tu v diaľke je vidno jeden z troch majákov, ktoré sú u nás. Tento bol postavený v roku 1906, tak som správne zachytil informáciu. Tu v diaľke je vidno ten fishing pier, ten rybársky taký mostík, alebo ako by som to preložil, na ktorom som vlastne v tej prvej časti bol, na ktorých som vám ukázal. Tu ho vidíme v podstate z diaľky a z úplne iného pohľadu. Našu loďku pováňajú tieto dva motory od Hondy. No a vypadá, že fungujú celkom dobre. Takže zanechali sme za sebou väčšinu pobrežnej časti a už sa blížime skôr do vôd Long Island, lebo už sme vyšli z rieky, ktorá preteká našim mestom, ktorá sa volá Norwalk River, alebo Norwalská rieka. Takže idem sa pozrieť dopredu, lebo o chvíľku budeme na mieste.
Takže už sa pomaly blížime k majáku. O chvíľku pristavíme. No a potom vyjdeme na ostrov a trošku sa tam porozliadneme. Ostrovček je v podstate pomerne malý, ale svojím účelom slúžil dlhé roky. Takže pomaly ideme pristávať. Takže sme šťastlivo pristáli a došli a o chvíľku môžeme vyjsť z lode, len sa musí najskôr zakotviť. Som rád, že je tu na celkom málo ľudí dneska, lebo to je oveľa príjemnejšie, ako keď je to plné ľudí. Poďme sa pozrieť vonku, uvidíme, čo nás tam čaká. Hore je nejaké hniezdo. No a vítajte na Sheffield Island. Voda je tu pomerne čistá na to, že pršalo včera aj v noci. No ale ideme sa pozrieť bližšie. Neviem, či budeme mať aj návštevu vnútri. Väčšinou to tak býva, že sa dá ísť aj dovnútra, ale uvidím. Tento ostrov kúpil v roku 1804 revolučný vojnový veterán Robert Sheffield a založil tu na farmu. Keď choval tu na aj kravy a keď bola ako nízka hladina vody, keď bol odliv, tak kravy mohli prechádzať aj na susedný ostrov, takže mali tu na dosť miesta na to, kde sa mohli pásť. Niektorí tvrdia, že duch niekdajšieho strážcu stále blúdi po veži. Turisti a zamestnanci vraj počuli kroky, či videli svetlá, hoci v budove nik nebol. Možno sú to len príbehy a legendy, ale keď stojíte na ostrove celkom sami a je tu ticho, tak to ticho hovorí veľa. Až v roku 1826 kúpil malý kúsok Sheffield Islandu štát a postavil tu na tento maják. Prvým strážcom majáku sa stal v roku 1827 zať Roberta Sheffielda, ktorí si zobrali jeho dcéru a mali spolu 12 detí. Vtedy žili na tomto ostrove spolu s nimi v malom domčeku, ktorý je za majákom. O maják sa staral až do roku 1845. Jeho povinnosti boli zapáliť olejovú lampu, keď bol západ slnka, vyčistiť lampu, hasiť lampu pri východe slnka. Tam sa opekajú sa tam kraby, každý útorok, myslím, počas leta, takže pokiaľ máte chuť, môžete tam ísť. Myslím, že vstupenka na lístok stojí asi 110 alebo $120 na osobu, takže pokiaľ máte chuť, môžete ísť sem a potom viem, že sa robí ešte plavba počas západu slnka, keď sa odchádza z ostrova. OK, ako môžete vidieť, tak teraz som vnútri v majáku. No a takto nejak to tu vypadalo, keď tu bol strážca, o ktorom sa tvrdí, že straší. A možno áno, možno nie. Život tu určite nebol veselý a myslím, že to bol taký dosť náročný život. Neviem, ako dlho tu natrávili, či sa menili po týždni alebo po niekoľkých dňoch, ale možno sa to dozviem počas tour. Tu vidíme, že bolo na čom variť. Takže tu mali takmer všetko okrem ľudí, no. Dobre, idem sa ešte pozrieť na horné poschodie a potom si urobím pár fotiek. Skôr ako vpustia dovnútra iných ľudí, lebo som sa dohodol, že ma nechajú ísť.
Takže toto je druhé poschodie. Toto vypadá ako dobová spálňa. Lovely, yeah. How long, when the somebody take care about the lighthouse, how long he stay here? For like 1 day, 1 week? Full time. They lived in this house. For full time? Full time, yeah. They would have boats come in with supplies they needed, but him and the lighthouse keeper and his family would live full time in the house. Originally, when they first built the lighthouse, they were living in that tiny cottage right there. Takže ako vidíte, maják je v podstate celkom zaujímavý, ale ako som sa dozvedel, tak je celkom možné, že za niekoľko desiatok rokov možno vstupne bude až sem, alebo blízko k tomuto miestu, kde stojím. Ako vidíte, spevňujú sa tu na brehy, ale hovorila, že to nebude tak skoro tá naša sprievodkyňa, takže dúfam, že sa nemýli a dúfam, že to vydrží. Pretože som sa pýtal na tento starý dom tu vravela, že stále existuje majiteľ, ale vraví, že nemôže s tým domom nič robiť, pretože vlastne není tam pevná pôda a jednoducho sa neoplatí doň investovať, pretože sa predpokladá, že za niekoľko rokov sa voda dostane až tam a tá pôda je tam veľmi, veľmi nestála. No takže je to škoda. No a tam v pozadí je ešte jeden maják, ale ten je tiež ako turistická atrakcia, ale naň som nebol, aj keď sa dá nám dostať takisto. Takže ako vidíte, stále poriadne fúka. Všade na okraji pláže tu na ostrove sa nachádzajú takéto mušličky, buď menšie alebo väčšie, je ich tu skutočne plno. Je tu veľa tých horšiu krab, ktoré vlastne ani nie sú kraby, ale sú to také morské pavúky. Za ten čas, čo sme tu boli, tak začala stúpať voda, pretože je príliv. No a o chvíľku odchádzame. Naša loďka už čaká, aby nás mohla odviesť naspäť do mesta. Takže nezabudnite, keď budete niekde v Connecticut, niekedy v živote, všetko je možné, tak a budete poblíž mestečka Norwalk, tak definitívne skúste zobrať loď na tento maják. Je to taká párhodinová prechádzka, ale stojí to za to. Ja som neobyšiel celý ostrovček tam, kde sa dá, lebo som na to nemal čas, chcel som odfotiť trošku niečo aj vnútri, aj vonku. No a myslím, že to nie je až taký zlý výlet. Cena bola okolo $45–50, myslím, pokiaľ sa nemýlim. Takže v podstate nie je to strašné, nie je to zase málo. To už každý sa bude musieť rozhodnúť, ak sa bude chcieť sem vydať. Dúfam, že sa vám dnešný výlet s túľavou kamerou celkom páčil a dúfam, že ste videli zase niečo nové a zaujímavé a ako som povedal, bude toho viacej do budúcich dní, takže zatiaľ všetkým prajem pekný deň.